Haló, 18. február 2023. Tak, včera som sa musela strašne smiať, keď som si večer pozrela jedno moje video a tam bol dátum 26.2.2023. A tak som sa musela v posteli veľmi smiať, že nejak som to si to zle pozrela, čísla a dátum, i to nie je moja silná stránka, takže nejak tak, ja už som popredu, 26.2. Takže máme 18.2.2023. No a máme teraz aktivovaný genový kľúč 55, to som vám vlastne chcela ukázať dnes. Genový kľúč 55 vyzerá takto. Takže máme Siddhi sloboda, dar sloboda, ale tieň, mentalita obete. Je to rodina vzdušného víru, solar plexus. Takže prečítam vám to celé, aby ste pochopili, o čom je genový kľúč 55 a potom si povieme, ako nám to astrologicky nadväzuje na toto obdobie. Takže pokiaľ raz pochopíme, čo znamená sloboda, už nie je cesty späť. Keď sme obeťou svojho životného príbehu, vnímame všetko, čo sa nám deje ako dôsledok vonkajšej príčiny. Neustále sa sťažujeme, ľutujeme sa, až si na každodenné prežívanie drám zvykneme. Áno, to robíme všetci. Za svoje emócie viníme niečo mimo nás. To sa nám často stáva, že to oni sú zodpovední za to. To je to vonku, to nie my, to oni. Za príjemné pocity vďačíme rovnako niekomu alebo niečomu zvonku. Máme za to, že emócie nám patria a môžeme ich ovládať tým, že zmeníme okolnosti života. V skutočnosti ale emócie ovládajú nás, pretože im veríme. Pokiaľ uviazneme v nejakej emócii, je to preto, že stále tajne dúfame, že tým niečoho dosiahneme. Keď si uvedomíme, že mentalita obete je nevedomý postoj k životu, spustí sa proces vnútornej premeny. Náš postoj k akejkoľvek životnej situácii určuje našu frekvenciu a to, ako sa cítime. V tom je naša sloboda. Môžeme sa rozhodnúť. Stále sa môžeme rozhodnúť. Nejde o to, čo sa nám deje, ale ako sa k tomu postavíme. Emócie možno ďalej v tele pociťovať, avšak na ich vlnách môžeme surfovať a nie sa v nich topiť, prosím vás. Postupné utišenie emočnej vlny vedie k mieru a harmonii. Otázky. Čoho sa cítite byť obeťou vo svojom živote? Môžete to nejak ovplyvniť alebo k tomu zaujať iný postoj? Čo pre vás znamená sloboda? A podtitul tohto genového kľúča je Veľká zmena. Takýto pekný obrázok to má. Je to o tom, ako môžeme mať ten náhľad, keď sa preto rozhodneme, a keď tak učiníme, tak potom sa už nám deje iný scénar. Tak dnešným dňom, dnešným večerom, teraz máme 23.03, o polnoci, zhruba okolo pol jednej tuším, prejde slnko do znamenia rýb. Bude to zaujímavé v tom, že v marci vlastne nastane veľká zmena. Saturn sa po rokoch pohybe do rýb, takže vlastne tam bude veľký preklik. A potom bude zmena ešte zhruba okolo 23. 25. marca. Tak tam vlastne Pluto sa pohybe z kozorožca, z tých systémov štruktúr, pôjde do kolektívnej energie vodnára.
A tam sa ale zdrží krátko. Bude to také obdobie, kedy budeme vidieť, čo to bude pre nás znamenať, keď sa natrvalo na roky rokuce presídli vlastne Pluto do Vodnára. Takže bude tam zhruba do septembra, potom pôjde naspäť, potom zase sa vráti a potom až myslím, že v roku 2026 prejde natrvalo do Vodnára. Takže tam budú zmeny. Tam budú zmeny ešte v tom, že Mars už nebude v blížencoch, ale myslím, že to je 25. marec. Mars sa pohybe do Raka. Takže Mars bude radší, už to nebude na úrovni blížencov, ale konanie na úrovni Raka. Takže úplne sa zmení ako keby celé dianie v spoločnosti, celá energia, celá nálada. Bude to veľmi zaujímavý čas. Tieň obete, mentalita obete. Prečo je to práve genový kľúč 55? Ja si myslím, že to dobre nadväzuje na tú astrológiu, pretože ryby majú krásnu kreatívnu energiu prostredníctvom Neptúna, ale často sa vedia stratiť v druhých ľuďoch až tak, že stratia svoju identitu a potom sa prispôsobujú tým ľuďom a strácajú vlastne sami seba, takže to je tieňom. Takže ryby sa môžu veľmi ľahko stať obeťou sami pre seba a sklznúť do takej sebaľutosti. Je to, tie vodné elementy sú veľmi sťahujúce. Ja veľmi dobre viem, o čom hovorím, lebo to mám zažité. A vynoriť sa z tej vody a nadýchnuť sa a trošku sa dostať do tej stability, tak to je veľká výzva pre všetky vodné znamenia. Rak je najcitlivejší zo všetkých znamení. Ryby sa často strácajú v tom oceáne, v tej spoločnosti, veľmi ľahko aj nasávajú energiu iných ľudí. Všimnite si, že Anita Moriani má tiež slnko v rybách a ona tam doslovne píše, ako keby vyslovene nasala tú chorobu, tú rakovinu, pretože tam v jednej kapitole opisuje, ako to okolie bolo príliš sťahujúce pre ňu, že vlastne ona videla, že aj tá má rakovinu, aj ten má rakovinu, aj z rodiny má niekto rakovinu. A ona vlastne si to tak ako keby stiahla na seba aj tým, že tým ľuďom chcela strašne pomôcť. A to sú presne ryby. Čiže vlastne sama si to musela zažiť, podobne ako Donna Eden je tiež ryba. Tá mala tiež postiahované všetky choroby sveta na sebe už v 12-13 rokoch. A potom stačilo jej rozhodnúť sa, že si berie naspäť svoju silu. Vyslovene takto to bolo, pretože lekári jej nedokázali nič ponúknuť. Takže ona si povedala, dobre, keď mi moderná medicína nevie nič ponúknuť, tak ja sa vyliečím sama. A naozaj bola tak o tom presvedčená, že nejakým spôsobom našla v sebe tie zdroje energie a obrovskej síly. Takže toto sú ryby. Je tam veľký dar liečenia pre druhých často, ale ryby musia najskôr to nájsť ako keby sami v sebe, aby boli v tej stabilite a potom aby to dávali ďalej. Čiže ten tieň obete je veľký a ja to už cítim teraz, že vlastne je 11 hodín večer a cítim, že sa energia zmenila úplne. Akurát som si teraz klikla na internet, chcela som vám niečo prečítať, nejaké výňatky z jedného blogu, ktorý som našla a tak nejako som tam zadala ten odkaz a bum, vynorili sa všetky knihy, ktoré vlastne ja som chcela kúpiť
a ktoré sa zdali, že sú vypredané a nejakým spôsobom zrazu som tam našla aj český preklad, úplne záhadne sa to tam objavilo a cítim vlastne aj prostredníctvom kariet a prostredníctvom aj týchto genových kľúčov, rún a tarotov a rôznych iných kariet, ktoré mám, že ako keby sa mi niečo otvára. Ideálny čas je teraz na spirituálny vzlet, na takéto meditovanie, dúmanie, maľovanie, všetko také kreatívne, bude sa teraz dobre niesť, je to tá voda, sú to tie ryby, je to ten Neptún, pán ilúzie, cez ktorého vieme sa dostať do vyšších sfér. Takže využijme to pozitívne a nebuďme sami pre seba obeťou. Čiže mne to veľmi súvisí, ten genový kľúč 55 mi veľmi nadväzuje na astrológiu. Ryba, tieň obete, obrovské liečenie, 55-ka, genový kľúč 55, sloboda, ale tieň, mentalita obete. Takže budete možno pociťovať väčšiu sebaľútosť a uvedomujte si to, že sme v rybách. Momentálne je ešte Merkúr, planéta Merkúr prechádza vodnárom, ale planéta Merkúr sa tiež pohybe vlastne do rýb. Takže tam bude v jednej chvíli Merkúr v rybách, Slnko v rybách a vlastne aj už vlastne v tom marci Saturn v rybách. Čiže mimo to máme ešte rybací Neptún, nezabudníme, takže to je štvrtá planéta. Takže bude to teraz také rybacie obdobie. V pondelok 20. februára 2023 bude rybací nov. Takže opäť začíname niečo nové, bude veľká kreatívna energia a naozaj majte to na pamäti, že v pondelok bude veľmi silná rybacia nálada, rybacia energia. Dávajte si pozor na cestách, v tých rybacích energiách sú ľudia taký trošku omámení, ako keby sa opili, je to ten dumuzi, ktorý súvisí s rybami, ktorý sa opil a potom robil pokrivených ľudí, postihnutých ľudí z hliny, ktorí mali defekty a skrátka potom už nikdy nepil alkohol, takže to je zároveň veľký odkaz pre všetkých, ktorí majú slnko v rybách, aby neexperimentovali s drogami a s alkoholom, pretože ľudia narodení v rybách, ktorí majú slnko v rybách a možno aj mesiac v rybách a iné planéty v rybách, tak veľmi ľahko ako keby majú blízko k tým vyšším sféram. Akurát, že potom sa ľuďom stáva, že si dajú nejakú ajuasku alebo možno vyskúšajú aj marihuanu a ja neviem čo všetko, halucinogénne huby, neviem čo všetko ľudia skúšajú. A môže ich to naozaj preniesť tam, kde nechceli. Ľudia, ktorí majú slnko v rybách, by takéto veci nemali robiť. Ja som poznala veľa ľudí, ktorí to takmer neprežili a nebola to dobrá skúsenosť pre nich. Vôbec to nebola dobrá skúsenosť pre nich. A keď sme chodili hrávať vlastne ešte v lete, tak ja som presne vedela, nejak vycítila som to z ľudí, keď prišli k nám a začali sa s nami rozprávať, tak som presne vedela vycítiť, kto má skúsenosť s drogami. Pretože ľudia, ktorí majú ľudia, ktorí majú skúsenosť s drogami, s ťažkými drogami, ako heroín, kokain a tak ďalej, tak oni ako keby majú na sebe nabraté nejaké entity, nejaké bytosti, ktoré
si priniesli z tých iných svetov a oni si ani neuvedomujú často, že niečo ako keby cez nich sa prejavuje vlastne z tých vyšších sfér. Čiže veľmi som to intenzívne cítila a naozaj to sedelo, pretože potom veľmi tí ľudia boli aj takí, že boli veľmi takí zdielní a rozprávali a boli úprimní a potom naozaj vyšlo najavo, že čo všetko oni skúšajú a vyskúšali a naozaj sa mi to potvrdilo, ako keby tá aura bola zahltená niečím zvláštnym. Takže aj to sú ryby. Majú prístup k vyšším svetom, ale musia byť veľmi opatrní. Vlastne musia si dávať pozor aj, aký zámer je to, aký zámer majú myšlienky ich. Či tam je tá myšlienková čistota. Pretože myšlienková čistota, to je základ života. Čiže ako náhle im intuícia hovorí, že do tohto neléz a túto choď preč, tak mali by ľudia, ktorí majú slnko v rybách, dať na tú intuíciu. Takže genový kľúč 55-ka veľmi nám nadväzuje na ryby. A zaujímavé ráno som dnes mala. Ráno sa mi sníval môj otec. A môj otec sa mi už dávno nesníval. Môj otec už je niekoľko rokov mŕtvý. Už je to dosť dlhý čas. A sem tam sa mi premelie babka, detko. Detko väčšinou mi vstupuje do môjho života cez jednu pieseň ľudovú, ktorú on mal rád. Taká ťahavá pieseň Guráľu, či si nežal. A niekedy naozaj ani neviem ako, upratujem, robím bežné veci, sprchujem sa a zrazu mám tú pieseň v hlave. Takže detko bol vždycky veľký huncut a mal svoj zmysel pre humor. Keď mal pohreb, tak si pamätám, že farár, ktorý robil ten obrad, tak mu spadol kalich alebo niečo také. Nepamätám si presne, že aký to bol predmet, ale niečo mu tam spadlo na obrade z toho stola. A vtedy som si pomyslela, áno, je to detko, ktorý sa rád hrá, vždycky bol taký hravý a vždy vedel urobiť kulehu. Takže môj milý detko aj na pohrebe urobil veľkú srandu a veľkú kulehu. Takže detko sa mi vlastne zjavuje cez pieseň Guráľu. Guráľu, či si nežal, Guráľu, ruče do ská. Du, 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 du. Veľmi taká pekná pesnička, taká srdcová, taká. Ak je pekne zaspievaná a s citom, tak je krásna na svoju krásu. Takže občas sa mi zjavuje detko cez pieseň. Babka ma sem tam pozdraví. Babka celkom dobré. Myslím si, že sa má v tých vyšších sférach. Celkom je to priaznivé. A otec sem tam sa mi zjaví, ale veľmi málo, ale túto noc to bolo veľmi zvláštne, pretože ja som sa zobudila nad ránom, bol to taký veľmi živý blik a on vlastne takto chodil s rukami akože po byte a tak dúmal a potom hovorí, že vojna sa vám blíži. Vojna sa vám čoskoro blíži. A v tom som mu chcela povedať, že čo taký pesimistický, že prečo to hovorí, že nech to ani nevypúšťa do hmoty. A v tom som sa zobudila. Takže otec mi zanechal nejaký takýto odkaz,
veľmi bol ustarostený, takže som si dnes pozerala aj nejaké výpočty, čo sa týka astrologie a tarotu. A ono je to zaujímavé, lebo naozaj my sa ocitávame vlastne v takom podobnom cykle, však vieme, že sa blíži rok 2030, je to vlastne 100 rokov od vojnových čias, takže tie pokusy tu budú. Dnes som počúvala Jasnovica Jackovského Podolej Dobelen, nakrátko som si pustila nejaké video, on tam hovorí o Aliaške, že už raz v tom svojom počutí videl scénu s Aliaškou a povedal, že keď sa priblíži táto správa o Aliaške, tak konflikt vlastne bude ako keby na blízku. Konflikt celosvetového charakteru bude na blízku. Takže nejak som sa tomu nevenovala, nejak som si to len pustila, keď som si robila raňajky dnes. No a pozerala som sa na tie cykly, ako to vyzerá v tarote, pretože tarot nám vie dať nejaké indície. Takže máme tu vlastne, my sme teraz na karte Voz. Karta Voz je o tom, že veci sa pohýbujú, takže tento rok sa nejaké veci pohýbujú, čo sa týka diania. Budúci rok, to tam bude téma síly. Je to tematika síly, karta síly, čiže ako byť mentálne, psychicky stabilný, silný. Možno to bude aj skrz ten Saturn v rybách, že bude výzva ako keby byť v tej psychickej stabilite. Takže radím vám, naozaj si dávajte pozor, teda dávajte pozor, naozaj sa učte a zdokonaľujte sa v tom, ako vlastne byť v tej stabilite a ako mať tú sílu. Samozrejme, všetci sa pohybujeme v tranzitoch, ale priebežne už poznáme tie svoje kolečka a priebežne sa vieme pozrieť do astrologie, že prečo sme rozladení. Napríklad ja už dnes cítim rybaciu náladu. Napriek tomu, že ešte slnko nevstúpilo do rýb, ja ho už cítim, ako mi to páli, už cítim, už mi idú obrazy, už mi idú piesne. Je tam niečo, čo tam predtým nebolo. A akokoľvek by sme si to chceli navodzovať, napríklad, ja neviem, v období kozorožca alebo v nejakom zemskom znamení, tak možno nám to pôjde ťažšie, pretože to bude zase iný element, je to zem a bude to skrátka iné. Nebude to horšie ani lepšie, bude to iné. A hlavne pre každého iné, lebo každý má inú astrologickú mapu. Takže tematika síly, to bude budúci rok. Potom sa budeme sťahovať dovnútra, to už bude vlastne, čiže 2024 bude síla. A 2025 budeme na karte Hermit. 2025 budeme čerpať zo svojej múdrosti a budeme si udržiavať svetlo a budeme stiahnutí ako keby do seba. To je ten kozorožec, ktorý žije na horách a načerpáva vedomosti z kníh, z vyšších sfér a skrátka je to taký pustovník, ale má svoju múdrosť, čiže tuto sme niečo už načerpali. 2026, kolo šťastia, to bude nejaký osudový rok. Kolo šťastia znamená aj niečo, čo nemôžeme ovplyvniť, nejaká osudovosť tam je. Tuto sú vlastne pevné elementy sú tam okolo toho kola šťastia. Takže to bude vlastne už rok 2026, takže tuto sme boli 2023, 2024, 2025 je Hermit. 2026 kolo šťastia. A poďme ďalej.
Takže tuto máme vlastne kartu spravodlivosti. To bude 2027. Dúfam, že dobre hovorím, počkajte, 2023, 4, 5, áno, 2026 je kolo šťastia, 2027 spravodlivosť, 2028, 4 a 8 je 12, Veselec. 2028 Veselec, to bude zaujímavý rok, zmena perspektívy, muž, ktorý visí za nohy dole hlavou, zažijeme nejaký zmenený pohľad na veci, sa budeme úplne inak pozerať. To už bude vlastne, myslím, že aj Neptún bude v Baranovi. A všetky tie transaturnské planéty vlastne už budú na iných miestach, pretože Pluto bude vodnárske, potom vlastne Saturn bude rybací, tuším ešte stále, a Neptún bude baranový, ilúzia nejakého boja, to bude neptúnsky čas. No a tak, čiže a Uran pôjde do blížencov, tam bude zásadná zmena, Baran, Bík, blíženci, už to nebude ukazovať na zdroje, ale na komunikáciu. Tradičná rodina sa zachvie, všetci, čo sú upevnení, veľmi silno upevnení v koncepte tradičnej rodiny, sa ich životy otrasú, pretože na scéne budú homosexuálne vzťahy skrz Pluta vo Vodnárovi. Pluto vo Vodnárovi reprezentuje Bafomet. Bafomet nie je ani žena, ani muž. A je to niečo živočíšne, čiže zmena sexuality, zmena na všetkých priečkach, proste, čo sa týka vzťahov tradičnej rodiny. Čiže toto tam bude. Takže ten Veselec vlastne nám aj sedí s astrológiou, takže toto máme vlastne 23, 24 sila. 25 Hermit, 26 koleso šťastia. Potom vlastne spravodlivosť 27, tam sa niečo vyrovná. 2027, 4 a 7, 11. Tam sa niečo vyrovná. 2028, zmena perspektívy úplná, úplne zmenený pohľad na veci, na systém, na hodnoty. Poďme ďalej, 2029, 4 plus 9, 13, karta smrti. Toto bude nejaký veľmi zvláštny rok, 2029. Kto vie, možno to bude taký podobný rok ako 2020, ale 2020 vlastne mal štvorkovú energiu Cisára a 2021 bola peťková energia, ale teraz počúvajte. Po karte smrti nasleduje rok 2030. Tam nám znovu vychádza peťka. Čiže rok 2029, tam sa končí nejaká línia týchto čísel, pretože 2 plus 2 plus 9, čiže 4 plus 9 je 13, karta smrti. A už to ale nejde na 14, všimnime si, už to ide 2030, to je jasná peťka. Tam číselne nič nevymyslíte, je to jasná peťka. Čiže ono to potom už nejde do miernosti a nepokračuje to vlastne 14, 15, 16, 17, ale tam nás to vráti na peťku. A spomeňme si, čo bola peťka, peťkový rok, 2021, 2 plus 2 plus 1, peťkový rok, bum, časy koronavírusovej, kávových filtrov na tvár,
proste zázračných tekutín, nátlakov. Ten hierofant vlastne, áno, je to pápež, je to sila, je to moc, ale reprezentuje to v tieni aj nejakú autoritu, niečo diktatorské. Čiže rok 2030 bude zaujímavý. Takže tak toto vychádza. Saturn v rybách, to už som ukazovala, túto sa vydávame na cestu, to bude marec. A zaujímavé je, pozerala som sa do Crowleyho tarotu. V Crowleyho tarote je Saturn v rybách karta neužitočnosti. To znamená, zbavujeme sa všetkého neužitočného, ako keby. Tuto vlastne, to som vám už ukazovala, on sa vydáva na cestu, necháva tie kalichy za sebou a musí ísť ďalej proste. Takže tuto sa pohybeme ďalej. Takže toto budú vlastne takéto karty tam budú vychádzať. Takže otec mi takúto správu zanechal. No a jasné, veď tie procesy, oni idú svojim tempom. Minule jedna moja známa volala úplne, bola vystrašená, úplne bola vyhecovaná, nejaký článok mi poslala a hovorila, že však vy ste úplne v prdeli, Slováci, veď mobilizácia, veď už sa to tam točí, veď si to nečítala, si to nevidela. No a ja som si to potom pustila naozaj, že bolo to také video ruské, kde tam vlastne dotyčný konkrétne spomína naozaj Poliakov aj Slovákov, že vlastne 8 nepriateľských krajín sa do toho zapojilo a nemôžu čakať nič iné, len nejakú odvetu alebo niečo také tam zaznelo. Nie priamo takto, ale medzi riadkami to tam zaznelo. Tak som vlastne mala možnosť sama na sebe pozorovať, aké je to pracovať s polaritami, pretože naozaj táto moja známa znela, ako keby už išla utekať hneď na druhý deň, sa balila a už proste išla preč z krajiny. Takže som ju musela zastaviť, počkaj. A sme to tak nejak vykomunikovali a nejak sme to prebrali a áno, tak ono, tie procesy pokračujú, je to nezvratné, že proste budú nejaké pokusy, ale zase netreba sa úplne podávať tomu, pretože keď sa úplne podáme tomu, tak to pustíme do svojej reality a získa to nad nami moc. To je vlastne tá karta toho človeka, ktorý má nočné mori a strašne premieta. To je ten Mars v blížencoch. Čiže nesmieme si to pustiť do hlavy a samozrejme však na pozadí vieme, čo všetko sa deje na pozadí, na tom podmaze, ako procesy postupujú, takže máme nejaké vedomosti, máme nejaké informácie. Ja z času na čas toho Jackovského si pustím, pretože on to naozaj vidí a má ten dar. A ja si to pozriem, vypočujem si to a skrátka potom si to tak spájam. No a naozaj toto, čo sa teraz deje s tými ufoncami, že tam už normálne v novom čase som to zhliadla, taký článok, že normálne v novom čase píšu o UFO, takže to mi tiež pripadá čudné a myslím si, že to je tiež nejaký konkrétny zámer, pretože dnes už nie je ťažké vyvolať nejaký núdzový stav a stačí iba nájsť nejaký hoc aj vymyslený dôvod. Samozrejme, môžu tu byť nejaké návštevy a podľa mňa by sme asi boli hlúpi, keby sme si mysleli, že si tu žijeme len my sami ľudia, že sme jediní. To je taká naša ľudská pýcha, ktorá z nejakých dôvodov sa prezentuje, áno, že ľudia, človek, tvorca, áno, ale vesmír je veľký a bola by to asi naivita myslieť si, že sme tu len my,
a kopání celého vesmíru. Ale mne sa toto zdá také, niečo mi tam nesedí, lebo ja vždycky si prečítam článok a potom, keď si to viem predstaviť, keď ma to tam púšťa, tak si poviem, že OK. A keď si to neviem predstaviť a cítim tú takú zhustenú energiu, tak vtedy si hovorím, toto nebude tak, toto je klamstvo. A vlastne sú to tie isté médiá, ktoré aj predtým nám klamali o korone vírusovej, o zázračných tekutinách a tak. A vysielali na nás kopu strašiek straškových. Takže toto bude pokračovať. No a navyše cez Uran v blížencoch to bude pokračovať, pretože keď sa Uran presídli do blížencov, tak tam bude určitá dvojtvárnosť, pretože blíženci sú dvojičky a bude tam nejaká zmena, čo sa týka komunikácie. Takže asi by sme boli naivní, keby sme si mysleli, že nie, nič sa nedieje, ale zároveň musíme naozaj s tým vedieť vedome pracovať. Čiže ja som si pekne vyskúšala na tej komunikácii s mojou známou, aké je to trénovať tie polarity. Ja som vám tam dávala tofta, ten posledný diel, dva posledné diely boli pre mňa kľúčové. Tam niečo sa vo mne otvorilo a nejaké bliky nastali a vyskúšala som si sama na sebe aj tú meditáciu, hoc musím povedať, že tá práca s tou Merkabou a s tými pyramidami je dosť náročná pre vizualizáciu, pretože vy tam musíte presne vizualizovať tú jednu pyramídu. Máte to tam na nákrese v tom videu. A potom vlastne tá druhá pyramída ide z dola a myslím si, že končí niekde tu. A toto treba dostať, tento obrázok, do mysle. Čiže tam som to celkom nevedela, ako keby zacvaknúť tie pyramídy do tej Merkaby a urobiť z toho svetelné vozidlo. A podľa mňa to chce tréning a podľa mňa to chce aj nejaký proces zrenia a samozrejme aj tréning viackrát si to urobiť. Čo bolo zaujímavé pre mňa, bolo v tej meditácii to, že tam vlastne sa najskôr sme sa sústredili na lásku a potom ale na nenávisť. To znamená, že my sme si natrénovali pocit, aké je to v sebe cítiť nenávisť. A priznám sa, keď som to načítavala, tak to bolo také pre mňa, že normálne som začala listovať v tej knihe a začala som byť taká nesvoja, že úplne mi to tak nesedelo, niečo mi tam nesedelo, že nenávisť, že to prečo tam dali nenávisť. Že však ideme proste importovať do tela vysoké vibrácie. Ale potom, keď som to vlastne downloadovala to video a sama na seba som si to, na sebe som si to vyskúšala celú tú meditáciu, tak som vlastne pochopila, čo tam tá Kerstin Simone má na mysli. Ona chce povedať to, aby sme si všímali, aké je to pociťovať nenávisť. A naozaj tá energia sa v tom solar plexe, ona sa tak zhustí. Ona sa tak, keď nás niečo irituje, tak to prechádza cez brucho a potom to ide na tú hruď a začnete byť taký, že čo mi to tento človek rozpráva, prečo ma zahlcuje, prečo mi kazí moje nadšenie, prečo ma zahlcuje skepsou, prečo ma zahlcuje svojimi smeťami a začnete byť taký, začnete cítiť také napätie. No a to je to, čo tá Kerstin Simone sa snaží vyvolať. Najskôr precítiť tú nenávisť a potom to prekliknúť do tej lásky. Čiže toto vlastne, keď budeme vedieť, navodiť si strachy, dnes už to nie je ťažké, stačí vám zapnúť hociaký web so správami, pretože moja známa, keď mi poslala to video, tak ja som to naozaj cítila, ako sa tá energia nahusťuje a hovorím si, že
Pane Bože, veď áno, veď oni to tam hovoria, hovoria tam o Slovensku, hovoria tam o Poľsku. A už mi to tam proste pracovalo, že ako to bude a už ako keby to myslenie spriada inú realitu a už si tvoríte okolo seba úplne iný akašický záznam. A vtedy je dobré sa natrénovať, dať tam takú kontrolku a povedať si stop, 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 zastav sa, odstup trochu. Čiže ja som si to sama na sebe vyskúšala vlastne v tej komunikácii s tou mojou známou, kedy som vedome ako keby cítila tú sústenú energiu toho strachu a potom som sa snažila ako keby znovu nazlátiť to srdce a si povedať, nie, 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 toto nie je moja realita, ja som teraz tu, vždycky cez vnímanie, cez prítomnosť, cez... Pretože keď sme v depresii, tak sme buď v budúcnosti, alebo sme v minulosti. Ale nie sme doma, nie sme ako keby v prítomnosti, nie sme v srdci, ako keby nie sme tam ukotvení, nie sme v stabilite. Takže buď projektujeme, čo keď bude, čo keď bude, čo keď bude, to je tá budúcnosť, je čo keď by sme, alebo zranenia sa nám otvárajú v minulosti, v roku tom a tom, som bola tam a tam a ty si povedala to a to. A niekedy si to ľudia nosia so sebou. Čiže treba si to takto nejako vedome sa do toho vedieť, položiť, že kedy vlastne sme sťahovaní. A zaznela tam jedna pekná veta, že pravý majster prechádza polaritami, to znamená dobré a zlé, v skratke, pozitívne vibrácie, negatívne vibrácie, sfustiujúce sa vibrácie, vibrácie strachu, nenávisti, rôzne máte stupne. Čiže pravý majster prechádza polaritami bez toho, aby to negatívne energeticky posilňoval. A toto bola pre mňa osobne taká kľúčová veta, ktorá mne veľmi silno zablikala v hlave. A hovorila som si, áno, hypersenzitívni ľudia to takto majú, že veľmi často sa dajú stiahnuť dole. A stačí niekedy proste lusknutie prsta, veľmi malý impuls a už ste z tej dobrej, vysokej vibrácie, vás niekto stiahne dole do svojho sveta. Takže je veľmi dôležité naozaj sa naučiť vnímať tieto polarity a to aj tak, že si to umelo navodíme, aké je to byť v strachu, aké je to byť v nenávisti. Pociťujeme, ako sa nám to tam zhusťuje, čo tam sa deje a vedome sa dokážeme prepnúť, ako keby ste prepli vypínač svetla, urobíte len ťuk, alebo niektoré tie zástrčky majú takú predlžovačku a tam to tak zapnete, celé to zasvieti. Takže urobiť ten ťuk, zasvieti to, ale na tú správnu stranu, na tú správnu polaritu. A vy si poviete, nie, toto nie je môj príbeh. Proste áno, sú to také scenáre, možno sú to strašenia. Som tu, všetko mám, čo potrebujem. Užívam si život, ako najlepšie viem. Vesmír mi dáva všetko, čo potrebujem. Nachádzam tie správne riešenia a aj keď sa zmenia udalosti, budem nachádzať tie správne riešenia, pretože používam silu ducha. A sila ducha je veľmi silná. Takže takto k tomu treba pristupovať. Takže vlastne teraz som sa dostala od otca, ktorý mi zdelil odkaz ku numerológii a kartám. Som sa dostala vlastne k strachom a polaritám. A už máme 44 minút a máme 23:43. Takže takto, no. Takže budú sa diať, si myslím, že rôzne pokusy. Niekedy je dobré sa rozhodnúť, že ja si beriem svoju silu späť. Naozaj, niekedy stačí iba sa rozhodnúť
a možno aj zakričať v lese, že beriem si svoju silu naspäť, proste ako v tých rozprávkach, že sa niekto postaví na tú horu a zakričí tam: ja, Mária, taká, taká novotná, si beriem svoju silu naspäť. Všetky blokády sú od tejto chvíle rozpustené. Takže verte, že sa potom budú diať úplne iné veci, ale musíte sa preto rozhodnúť. Musíte si to zobrať naspäť. Je to dobré aj nahlas povedať, bude teraz znovu, tak dajú sa rôzne veci robiť. Niektoré veci, ktoré môžete realizovať, máte aj v mojich online kurzoch. Je tam teraz nový online kurz Rozpleť svoj gordický úzol a vypusť páru. Je to veľmi krátka meditácia, 10-minútová, ktorá vlastne sa dá použiť aj v aute, pri šoferovaní, aj proste je to všepoužiteľné. Keď je niekto príliš v hlave a nevie ako na to, ako sa dostáva do tej meditácie, tak je to vhodné aj pre takýchto ľudí. Je tam použitá aj z časti aj masáž, z časti je tam použitá aj práca s kameňom konkrétnym. Čiže nie je to taká klasická meditácia, ako si ľudia myslia, že sadnú do lotosového kvetu a teraz omujú, alebo proste naozaj to má nejaký plán, nejaký konkrétny dých, kedy sa dostávate do svojho tela, spájate sa so zdrojom, konkrétny výdych, konkrétna technika výdychu a skrátka je to krátke, je to jednoduché a budete to vedieť použiť aj v bežných situáciách, keď budete niečo prezentovať, alebo skrátka aj keď budete čakať niekde na pošte a budete nervózni na úradoch, na sú takí ľudia, ktorí sú hyperaktívni a nevedia čakať. Čiže tam sa dostanete do seba cez dých. No a potom tam je to cvičenie, kde sa pracuje so šnúrkou. To už nebudem prezrádzať, lebo to už by som veľa prezradila. Tam sa zbavujeme vlastne toho, čo nechceme a čo ako keby si zvedomujeme tie naše blokády. Takže toto je tam nové teraz. Je to vec, ktorú mám odskúšanú a ktorú aj ja sama praktizujem a realizujem, ako aj všetky moje online kurzy. Čiže obnov svoje svetlo, vráť sa domov, to je viac o svetle a o vizualizáciách. Potom tam je ten kurz, online kurz inšpirovaný Toftom, knihami Tofta. To je vlastne, je to tak na pomedzi cvičení a vizualizácií. Tam sa pracuje aj s telom a zase tam máte konkrétne nahratú celú meditáciu s celým postupom, teda to sú cvičenia, kde sa pracuje aj s runami. Potom tam máme hypersenzitivitu. Tam je to veľmi rozsiahle a veľmi si myslím, že som išla do hĺbky, takže tam je tiež veľa cvičení, je tam cvičenie o vzťahoch, cvičenie s ladičkou, je tam veľa zlepšovákov, si myslím, sú tam energetické cvičenia, ktoré som sa naučila od Donny Eden, ktoré tam uvidíte na videu. Proste je to veľmi rozsiahle a teraz toto nové je vlastne gordický úzol, to je veľmi jednoduchá a účinná meditácia, ktorá je spojená s vizualizáciou, konkrétne dýchanie a naozaj to viete použiť všade, kde sa budete hýbať. Či už budete sedieť v aute a proste budete niekde v kolóne aut čakať, tak budete vedieť to použiť. Aj nejakú masáž, aké body si postláčať, budete vedieť masáž si urobiť, si previesť v aute krátku. A tak, takže toto všetko tam máte. Čiže
Stačí sa rozhodnúť a niekedy to je naozaj tak, že musí prísť ten správny čas, aby sme sa rozhodli a zobrali si tú silu späť. A naozaj potom sa dejú veci vecovské, rozhodnite sa a zoberte si svoju silu naspäť. A musíte to ale urobiť, musí to byť vaše rozhodnutie. Nemôže to byť také niečo, že niekto mi to povedal a ja to urobím a som neistý a som neistá. Vtedy to fungovať nebude. Niekedy sa je dobré nasrať, vyslovene nahnevať sa. A naozaj si to predstaviť, ako to kričíte, že si beriete svoju silu späť. Takto je to v tých rozprávkach, že sa niekto postaví nahoru a povie tým prírodným silám, že si berie svoju silu späť. Tam hodí nejaké staré predmety, hodí do útesu a jednoducho sa to zatrasie ako keby celý ten les. A potom vlastne tá hrdinka, hlavná hrdinka toho príbehu alebo hrdina už môže slobodne kráčať ďalej, môže vykonávať svoje poslanie, ako keby už je to všetko prerušené. Je to o tom rozhodnutí. Veľa ľudí niekedy si ľudia myslia, že majú zlý osud alebo zlú karmu a si to tak nosia ako taký batôštek so sebou, že ja som stretla na kurzoch osobného rozvoja, keď som ešte mala také obdobie, že som chodila na všetky možné kurzy, ktoré som videla a ktoré mi pripadali zaujímavé, tak som stretla aj takýchto jedincov, ktorí proste uviazli niekde v tej roli obete. Vlastne to je ten tieň toho genového kľúča 55. A oni si to tak nosili naozaj ako taký batoh, ako takú záťaž so sebou, že oni majú zlý život, oni majú zlú karmu a oni skrátka im sa nedarí, ale je to tak dobré, lebo je to vyrovnané, niečo sa vyrovnáva. Takže stačí, že si toto dáte do hlavy a hneď máte úplne iný zápis v akašickom zázname, v tej knihe, v tej kronike a už sa to s vami bude niesť. Ten vesmír vám bude krásne odpovedať, že áno, ty máš naozaj zlú karmu, áno, tebe sa naozaj nebude dariť, áno, ty si smoliar a bude to preto, pretože to presvedčenie bude tak silné, že sa bude odrážať v tých iných ľuďoch, bude tvoriť zrkadlenia v tom priestore. Čiže Ježiš to veľmi dobre myslel, keď povedal, nech sa stane podľa tvojej viery. Ale toto je tiež všetko pretočené, pretože v tom kresťanstve strašne veľa vecí je pretočených a nesprávne pochopených a je tam nejaká taká ťažoba, je tam niečo zmanipulované tiež. Je to vlastne presne ako na tej karte toho cisára alebo toho hierofanta, takzvaného pápeža. Kedysi v marseľskom tarote to bol pápež. A vlastne Je to presne táto energia, akože štvorka, peťka, staň sa svojim cisárom, ale neustrni akože v dogmách a nezatvor sa do toho štvorca a všade, kde je nejaké zatvorenie a pocit istoty, tak tam to nie je dobré. Tuto tiež, akože to je, tiež to môže ukazovať na niekoho, kto zneužíva svoju moc ako v tej obrátenej pozícii tej karty. Takže veľmi pekné karty, ale samozrejme všetko v extréme má aj svoj tieň. Takže cirkev z toho urobila to, čo z toho urobila a urobila z toho vetu, nech sa stane podľa tvojej viery, že podľa toho, či veríš, ako veríš silno v
kresťanstvo, ako silno veríš v Boha, tak sa ti to stane. Ale nie, on myslel, čomu veríš, tomu dávaš energiu, to posilňuješ a na to sa sústreďuješ a tak sa aj stane, pretože veľa ľudí má otvorené tie dvere a už tie dvere sú dávno otvorené, ale ľudia ešte stoja pred tými dverami a oni poslušne čakajú a dvere už dávno sú otvorené, už dávno by mohli vstúpiť, už dávno by si mohli poriešiť mnoho vecí, ale oni veria, že tie dvere sú zatvorené a ani to nevyskúšajú, to je na tom najhoršie. Čiže takto by som to videla. Dnes som ráno piekla žltkové rezy. Musím vám ešte povedať túto historku. Napriek tomu, že to bude dlhé video, už máme 56 minút a pomaly pôjdeme už spať. Teda ja sa ešte pôjdem najesť predtým. Aj tieto moje rytmy niekedy, to je veľmi náročné. Takže ešte vám poviem vlastne túto historku. Takže ráno som sa rozhodla, keďže sa mi sníval otec a v tom sne som bola ako keby malá ešte. Ja som bola malá v tom sne. A na stole boli žltkové rezy. Neviem, či poznáte koláč žltkové rezy. Žltkové rezy, oni majú orechové cesto, tam ide strašne veľa orechov. A hore je taká žltok vlastne rozmiešaný s cukrom. To tam nalejete na ten horúci koláč a to tak stuhne potom. No a táto kombinácia orechov a toho žltku tvorí niečo veľmi zaujímavé. Takže ja som sa rozhodla ráno, že prvýkrát v živote si upečiem žltkové rezy. Nikdy som to neskúšala, lebo sa mi to zdalo ťažké. A okrem toho som sa snažila vždy nájsť žltkové rezy v bezlepkovej verzii a to nejako mi to prišlo náročné. Tentokrát som klikla na internet, hneď mi tam vygenerovalo super recept, tak som si hovorila, dobre, idem do toho. Počúvajte, čo ja som tu ráno robila. Proste, to nebolo to jednoduché. Ale nakoniec ten koláč dopadol dobre, hoci orechy sme nemali, takže to bola len taká napodobnina žltkových rezov. Ale úplne mi to stačilo, pretože som ako keby sa dostala naspäť do tej energie detstva a stability a hlavne bezstarostnosti. Pretože ja si pamätám tie žltkové rezy, že to bolo také obdobie, kedy som bola malá a nič som neriešila, všetko, venovala som sa vlastne tým krúžkom, v škole som sa snažila mať nejaké dobré výsledky a život proste plynul celkom dobre. Potom samozrejme, keď som bola staršia, tam už sa to zaseklo, lebo človek sa začne porovnávať, začne vydumovať, začne mať mindráky, komplexy, proste zlé detiska postretáva, možno tí mu dajú nejaké facky, kopačky, rany. Takže tam už to nebolo jednoduché, ale tie žltkové rezy, ja mám v pamäti niečo veľmi stabilné. Moja babka, keď robila oslavy, ona strašne veľa koláčov tam porobila. Vždycky sme prišli a tam veľký hrniec, taký ten najväčší, proste úplne mi to prišlo, ako keby úplne tam také lechtváre, všelijaké lekváre robila a už sa to tam varilo a voňalo to všetko. A bol to taký čas, nejakého dobrého obdobia, nejakej stability a nejakej takej bezstarostnosti v detstve. Takže takto mám zafixované žltkové rezy. Kedykoľvek mi niekto ukáže žltkové rezy, vidím ich proste na fotke alebo počujem ich, tak hneď si na toto spomeniem. Čiže ráno som si hovorila, musím nájsť recept na žltkové rezy, našla som recept. No, tak potom si hovorím, chvíľku som váhala, si hovorím, zvládnem to, nezvládnem to. Ale potom si hovorím, idem do toho, veď tak orechy tam nedám, samozrejme už to nebudú celkom žltkové rezy, ale dobre, akože vyskúšam to. Aspoň vyskúšam, aké je to cesto a tak. Takže som to začala robiť a zaujímavé, aké strachy sa mi začali preháňať v hlave, keď som to začala robiť.
si hovorím 5 vajíčok, 5 vajíčok, keď sa to nepodarí, 5 vajíčok v prdeli, o, však nejak to. A už mi to tam začínalo pracovať, 5 vajíčok, 5 vajíčok. Začínalo to tak, že z 5 vajíčok si urobíte, z 5 bielok si urobíte sneh. Takže to bola celkom dobrá meditácia, pretože vy miešate a ono to je proces, ono musíte počkať. Hneď som si musela spomenúť na kartu Viselca, že vlastne Viselec, to je presne robenie žltkov. To je Viselec presne. Jednoducho musíte sa začať pozerať, ako hnetiete tie bielka a vstúpite do nejakej meditácie, pretože ono to nejde hneď, ono to chvíľku potrvá, kým sa to našľaha. Takže to bol prvý krok. Potom vlastne sa tam zmiešava sa tam múka, myslím, že s kúskami roztopeného, teda tak poloroztopeného masla. Tam som to nahradila husacou masťou, pretože sme nemali maslo. Takže som improvizovala. No a potom vlastne ale vznikla taká záhada. Si hovorím, že však 5 žltok mi ostalo, že ako to myslia, čo sa tým myslí. A ostala vlastne... Ostala mi aj múka, pretože vlastne na začiatku toho receptu bolo napísané, že skrátka sa tam mieša maslo a no nebolo to jasné, skrátka nebolo to jasné. Takže ja som to čítala dvakrát a hovorím si, že lebo tam bolo, že zmiešate maslo s cukrom. A dotyčná tam zabudla napísať, že tam dáva múku. Ale v tých hlavných bodoch, kedy vlastne bolo to zloženie, čo na to potrebujete, tak tam bolo, že zmes bezlepkovej múky. Tak si hovorím, tak kde dala tú múku? Ako je to? Takže bolo to veľmi humorné, ja som bola sama doma. A ja som sa normálne rozprávala sama so sebou a si hovorím, počkaj, ešte raz, ešte raz. A tak som si, chvála Bohu, bolo tam video na YouTube, tak som si to tak akože v rýchlosti pustila. Potom som to nezachytila, znovu som si to pustila a potom si hovorím, že počkaj, pomaly. Prekrúcaš už proste, zaujímavé, aký my sme netrpezliví v tejto dobe. A my ako keby ani 4-minútové video nie sme si schopní niekedy pozrieť tak, že akože všetko. Takže ja som to len tak ako držala na tom ten prst a som sa pozerala, kde vlastne je tá múka, čo sa tam robí. A potom si hovorím, a jasné, však múku si tam zabudla. Ľudia aj tam písali komentáre, že pekné, vyskúšala som si, hovorím, však múku tam zabudla. Nikto to tam nenapísal, že múku tam zabudla. No, takže v tom recepte skrátka bola chyba, ale ja som to odhalila našťastie. Tak som to tam dala, celkom dobre to akože sa zmiešalo. Pridala som tam ešte kokosovú múku do tej bezlepkovej zmesi. Takže vlastne bielka na jednej strane, 5 bielok vyšľaháte. Druhý hrniec si urobíte múku, 120 g múky. No, skrátka múka... kúsky masla, alebo ja som dala masť, cukor samozrejme, ja som dala med, lebo u nás cukor nenájdete. Máme dobrý lipový med teraz, takže som tam dala med. A to sa vlastne rozmiešalo, bolo to príliš suché, tak si hovorím, no nič, dám tam vodu, tak som improvizovala, tak celkom dobre to bolo. A potom vlastne už sa to len zmiešalo. A teraz ale ešte dôležité bolo, že ten sneh z bielok sa pridával do toho a nie naopak. Čiže to je tiež také zaujímavé, že keby tam nebolo to video, tak vy vlastne neviete, či dávate
maslo s múkou do toho snehu, alebo sneh do toho. A to je veľmi tiež dôležité, lebo na tom tiež záleží veľmi. Čiže tak, no teraz sa dostaneme k pointe, takže bolo to veľmi humorné, lebo ešte keď som šľahala bielka, tak mi odletela tá metlička, zle som to tam priklapla do toho mixéra, lebo väčšinou dávam inú a nepoužívame túto, lebo táto je práve na koláče a koláče robíme úplne jednoduché, už bez miešania, bez mixovania. Takže som to zle priklápla. Takže tá metlička urobila... Takže akurát som mala krásne poupratovanú kuchyňu, všetko bolo s levandulovým týmto umité, všetko s eterickými olejmi vyvoňané, už taká spokojná som bola. A zrazu... Takže bolo to veľmi humorné. Hneď samozrejme na ofine túto som mala proste bielka, proste oblečenie špinavé, všetko proste. Ja, počúvajte, sranda, no srandy kopec. No, ale čo chcem povedať, že nakoniec celkom dobre, potom tie žltká, oni sa dávajú do tej polevy, takže sa zmiešajú len s cukrom a na ten horúci koláč sa to akože natrie. A akurát, že ja som to zmiešala s medom a potom, keď som to dala na ten koláč, tak ono sa to tak nestuhlo to, pretože ten med z toho ako keby tak vytekal. Tak som si hovorila, aha, áno, teraz ten med vlastne sa tak uvoľňuje z toho. Takže bolo to sladšie, ako sme si mysleli, ako som chcela. Ale bolo to veľmi dobré, hneď na, jak sa to upieklo, tak sme zjedli polku. Vlastne ja som to len do takej kruhovej piekla tejto a bolo to aj hrubé, takže keby som to dala na plech, tak by to bolo krásne nejaké tenké cesto a na to by bola tá poleva, ale proste nemali sme taký pekač, pretože jeden bol príliš a druhý zase bol zase príliš malý, ale tak dala som to do tej sklenenej. Ale bolo to dobré, bolo to naozaj, že taká trošku taká ilúzia žltkového, teda koláča žltkové rezy, taká neptúnska chiméra, že áno, toto je ono, aj keď vôbec tam nie sú orechy, ale je to ono, je to tá energia. Takže otec mi to ráno priniesol, tieto žltkové rezy. Zaujímavé, že on bol vlastne impulzom, prečo som si tie žltkové rezy urobila, proste sa mi to snívalo, mala som na to chuť. Ale čo chcem povedať, teraz sa dostávame konečne k pointe. Už si hovoríte, Ježiš, už nech to povie, už košati. Ale takto, bolo to veľmi humorné, jak som to ráno tu prevádzala. Hlavne ako tá metlička urobila a ešte sa točila vo vzduchu, to bolo krásne. No takže pointa je taká, že pri tomto koláči som si uvedomila, aké my ľudia máme rôzne strachy a ako tie strachy nás dokážu natoľko ochromiť, že dajme tomu vôbec nemusíme ani takýto koláč vyskúšať. A uvedomila som si, že vlastne také pečenie koláča to je ako tvorenie si života. Pretože keby som to dneska nevyskúšala a povedala by som si, že toto je ťažký koláč na mňa, proste kto vie, či to s tou bezlepkovou zmesou vyjde, ako to bude. Ja som tam ešte pridala kokosovú múku, pretože pohankovú už nemáme. Takže som to tak nejak pomiešala, pomixovala. A vlastne, keby som si povedala, že do toho nejdem, tak som síce v stabilite, ráno mám krásne umytú kuchyňu, nič nemusím riešiť, nič, žiadnu energiu nevynaložím. Mala by som tú saturnskú istotu toho štvorca, veľmi ohraničenú pevne, áno, nič sa nestane, vajíčka sú tam, neminula som ich, máme ešte zásobu vajíčok, proste keby sa to nepodarilo, tak by som to minula, tých 5 vajíčok.
Čiže mala som takú saturnskú, mala by som takú saturnskú istotu, ale nikdy by som nezažila ten pocit, že áno, že to môže výjsť a nikdy by som vlastne neupiekla iný koláč, pretože ja by som vždy piekla to isté, to isté, to isté, čo mám overené, to isté. Niekedy mi ľudia hovoria, že oni neskúšajú už nové veci, ale obzvláštne z internetu, pretože už majú to overené a striedajú si to isté, to isté, to isté. A to je vlastne to, ako si tvoríme život, pretože keď nezariskujeme, nevstúpime do toho rizika a nepôjdeme do toho diskomfortu, tak my síce budeme v tej istote, ale nebudeme nikdy zažívať krásne nové veci. Nebudeme nikdy piesť iné koláče, pretože sa budeme báť, že sa nám nepodaria. Nebudeme cestovať, pretože budeme mať presvedčenie, že my nevieme jazyky, že my sa musíme hýbať len tu na Slovensku a my sa to nenaučíme. Budeme mať množstvo strachov, takých, ktoré sú úplne len v našej hlave. Akurát včera som si čítala Crowleyho a tam je taká pekná karta, kde sú zobrazené pavie perá na minciach, tuším, na takých kolečkách a tie pavie perá tvoria obavy. Že nič sa vlastne nedieje, ale my si tvoríme obavy. To je ten vzduch. Vzduch v tarote je intelekt, myseľ. Nadmerné premietanie aj. Čiže samozrejme aj komunikácia, aj tie meče, že vieme to preťať v správny čas. Ale v tieňovej tej podobe je tam premietanie. Takže táto metafora so žltkovými rezmi ráno vlastne som si hovorila, že áno, takto to je s nami nešťastníkmi, že máme príliš veľa strachov, príliš veľa obav a príliš veľa skepsy, ale keď to neprekročíme, keď neprejdeme za tú hranicu, tak vlastne nikdy neochutnáme ani iný koláč, nikdy nepôjdeme za hranice svojich možností a ani za hranice svojej krajiny. Takže vlastne sami seba vlastne uväzníme. Takže tak, takže takže toto je všetko. Máte tam tie online kurzy, je ich tam teraz celkom dosť. Pozrite si ten nový, je celkom zaujímavý, je celkom praktický. No a robím aj tarotové výklady. Viem sa vám pozrieť aj na Enneagram, aký ste typ v tarote. Čiže viem nejak do toho nahliadnúť prostredníctvom aj kariet, ale aj čísel, osvetliť vám nejaký problém alebo nejakú nejasnosť, ktorej potrebujete porozumieť. Niekedy fakt nám stačí len maličký ťuk, aby sa veci hýbali a aby sme niečo pochopili. Takže toto všetko tam je k dispozícii pre vás. Takže pozdravujem vás a majte sa krásne.